Čau, tu je Sales a sme tu pri ďalšom nočnom vlogu. Od dneškajšom dni som tu s kalkulátorom, ktorý si tentokrát dal na seba lepší výstroj. Dal si príľubu a okuliare. A z nosu mu trčí taká ako keby servietka, lebo jeden kamoš sa zaháňal nejak, že vraj a na iného kamoša proste mu chcel asi vraziť a nechtiac vrazil jemu, kalkulátorovi. Tak dostal, no. No, čo k tomu máš komentár, kalkulátor? No, keď je sprostý, tak nech ostane. No, neviem, čo im povedať. No, dobre. Tak dneska sme si povedali, že natočíme vlog o dneskajšom dni, jak vždy teda. No, tak dneska sme boli na svahu už viackrát. Išli sme oveľa prudšími onými, tými kopcami a to máš jedno, ne? A bolo tam strašne veľa ľudí a potom tam boli nejaké, jak sa to volalo? Čo? Tie malé kopčeky. Bubny. Bubny, no. Samé bubny a to sú také malé ako keby kopčeky zo snehu, ktoré sa pri brzdení stále hromadia na seba a potom, keď idete potom, tak skáčete a nemáte rovnováhu ani nič. A nedá sa lyžovať. No, dneska som strašne úplne drbol, tak, že som sa skoro ani postaviť nemohol. Som skoro zletel až dole k stromom do lesa. Ty si to videl, že? Hej, išiel si tým strmákom, si doletel ako kokot a vyjebal si sa tak, že si skoro vyletel do tých stromov, tých kríkov. No hej, Na trate. kamoš mi hneď došiel, že či som v pohode a tak teda. No, boli sme aj na lanovke, bolo to veľmi esenciálne. Pekný výhľad naozaj, to musím uznať. Bola tam aj Denisová kaluž, nejaká, vymyslela kalkulátor. Lozertová, ty Denisová. No ale ty si tomu hovoril Denisová. Ja som to hovoril Denisová Lozertová, ale dobre. No, Denis Lozert je náš bývalý spoločník. Hej, je to debil taký proste. Ale nebudeme ho strapňovať, hej, dobre, takže. Tak to sme chceli dať dneska. On sa poštíval v škole. Poštiaval. Hej, no. No, tak sme dneska chceli to. A je to fakt pekne v Tatranskej Lomnici, tak keď sa chcete zalyžovať, tak môžete ísť. Dneska sme zlyžovali konečne polku svahu. No, hej. Samozrejme po oranžovej hladovke. Hej, sú tam oranžové, potom sú tam kabínkové nejaké. Červená, oranžová, modrá. Hej. A my ideme na červenú. Takže modrá je najkratšia, oranžová je stredná a červená je úplne na Lomnické hento. Hej, No, staré, čo to je? No hej, no. Štrbské pleso, ne? Ne. No. Štrbské pleso, preboha, ne. To máš proste jedno. No, dobre, tak dneska s vlogom už končíme, lebo nemáme už o čom. Tak čau, na ďalšom videjku, teším sa na vás na zajtrajšom dni teda. Tak čau.